postaviť sa na javisko. Wow! Vyzerať na tom javisku. Ty si to ukázal, ako to má vyzerať. Ďakujem ti, bolo to výborné. Najlepšia talentová show. Nie je dôležité zúčastniť sa, ale vyhrať. Pokračuje. Neuveriteľný výkon. Moc ďakujem, že som sa mohla koukať. Česko-Slovensko má talent. V nedeľu o 20:35 na Jojke.